Snažím sa variť. Ale ty už ochutnala, Vymieňame recepty. Vymieňame recepty, lebo Majka je takisto úžasná kuchárka a Majka ma naučila napríklad tento štýle na slano, ktorým dnes ja oborujem našich svojich známych, alebo ona výborne pečie. Ja často pečiem oslavy, Beatka varí, lebo o mne je známe, že teda som pečevala zo sveta a prinášam si recepty, nemôžem jesť múku, pretože sa naučila taký veľmi dobrý židovský recept, kde sa pečie torta len z orechov a vlastne tie orechy nahrádzajú tú múku. Je to veľmi dobré, veľká kalorická bomba, ale veľmi, veľmi dobré. Majka má rada také všetky špeciality, ja som si rôzne iné kuchyne, čo ja až tak veľmi nemusím, ja sa ochutnám, ale zatiaľ sa to nestalo môjim koníčkom variť. Poďme sa z vášho života. Beatka, teba poznám, čo ty hlavne ako vteračku. Teraz, aké obdobie vteračského života máš momentálne? Ja mám dobré obdobie práve, pretože je svetová sezóna, takže mám teraz pomerne veľa práce, takmer každý víkend máme vystúpenie, čo sa Áno. No a vyšiel mi minulý rok album, ďalší solový, takže vlastne prezentujem nové pesničky, ale nezabudám ani na staré, pretože si to moji poslucháči želajú a tak spievam aj staré známe pesničky. Keď si spomenula pletovú sezónu, ty asi obliecť sa na nejaké vystúpenie nemáš problém. Tak, teraz už nemám problém. Vieš, kam mierim. Viem, čo kam mierim, a teda Majka okrem toho, že je okrem speváčka má aj veľkú poštovnú, položenú šiat. No a tam naozaj teda tým, že sme rodina, tak si takto pomáhame. Dobre, vlastne nechám polík. Áno. Ideme ho krájať. Je taká kondičárka? Je strašná kondičárka, je veľmi, veľmi poriadku milovná, dokonca mne aj pozitívne urobila poriadok s nízkami, je neuveriteľné, lebo nájdete všetky farebné štóly, ktoré Že oddiele to jedno je ako dlhá, úplne neuveriteľné, máte ihly podľa veľkosti, takže... Teraz krájam polík, ktorý si dáme asi do inej panvice, to tak vidím. Áno, zapnem ju. Ešte počkaj, pokiaľ si to nakrájam, pokiaľ sa nasypem. By som sa naháňala. Už je biele, tak ako... Myslím, že už by sme ho mohli aj pomaly za smaženú. No, ešte také hádam 2 minúty. Ty si takáto kondičkárska v kuchyni, taká si pripravka. Tak ja si myslím, že áno, to je... Keď náhľadaš. Áno. No, každý tak trvá na tom, že všetko musí byť. Mne sa celá pýtajú, prečo robím tie seriéčky, nerobím prečo nenahrávam. Ja jednoducho každú pesničku, ktorú dostanem, ja si ju 1000-krát vypočujem, ako náhle sa mi po týždni nepáči, tak už na tú seriéčku nepôjde. A rovnako je to aj s textami. Takže robí sa mi takto ťažko, sama na seba si vlastne pletiem byť, ale zachávam, už to nezmení. Možno aj tento recept bude viesť do nejakej kuchyni. Možno sa tá kuchyni, pretože dá sa to vyzerať celkom jednoducho. Myslím, že toho políku dodám aj starší. Áno, tak to začíname. Áno, zapni. Dobre, trošičku olej. My používame to obyčajný, ale potom by sme mohli kľudne aj olivový, pretože mám doktor Buchovský naučil, že veľíte olivového oleja na osobu denne. Veľmi priaznivo pôsobia v boji proti rakovině. Nie každý olivový olej musí byť. Vieš, no, máme len palive, Majka, dáme si veľa palive.